Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Všetko je vďaka našim susedom. Tešíme sa na hranie, tešíme sa na pivo, tešíme sa na vodu, tešíme sa na vás, parádne. Dobudím sa rozospatá, manžel dojde. Pozdravujte z rádia Anténa Rock. A ja že, čo? Normálne som nechápala, o čo ide. Až mi to celé vyrozprával a furt som nechápala. Náš Patrik, náš hostiteľ, všetko pripravil. Neuveriteľná atmosféra. Maiden Tribute Band Slovakia ready. Patrik, čo? Giza, čo? Hecni sa! Tomu ver! A teraz ste mali začať hrať už. Začínajú! O zabave, hej, žiadna práca, peniaze, hej. A život je o sexe? Už, ja som jej manžel. Ďakujem, Anténa. Ďakujem, Iron Maiden Tribute. Party, na ktorú tvoje sused nezabudne, dobre, nie? Áno, nezabudne.
Toto je žúrka, Rádio Anténa Rock, hesí sa v hornej... Kde sme? Hornej Podvoni! Hornej Podvoni! Horná Podvoň! Toto bola žúrka, Rádio Anténa Rock, hesí sa posledný krát toto leto. Maiden, Slovakia Tribute, výborne hrajú. Takto sa to robí. Na budúci rok možno u teba. Hesí sa! Anténa Rock.